Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Tak ako som obával, tak aj stalo. Nestihol som nahrať silvestrovský epizóda na čas, lebo moja manželka 28. vymyslela, že pôjdeme na Silvestra k jej kamarátke Eržike. Lebo tam vraj bude spoločnosť na úrovni. Samé dámy, ako to ona nazvala, bude to babinec, ktorý bude mať vysoké nivó. Čakal som, že tam bude minimálne Lídia Eckhardt a Zdena Studenková, ale hovno. Jediné nivó, ktoré tam bolo naozaj že vysoké, bola hladina alkoholu v krvnom obehu týchto dám na úrovni. Ja vám ich predstavím. Hostiteľka Erži je tretíkrát rozvedená nešťastnica, ktorá vinu za všetky rozvody hádže na ex-manžela, ale mne stačilo byť v jej prítomnosti pár minút a bolo mi jasné, že ako náhle s ňou dojaký muž strávi viac ako 2 týždne intenzívnej starostlivosti, tak mu cvakne v lebeni. A to až tak, že je ochotný vycúvať z manželstva aj za cenu straty všetkého majetku. Čo Eržika naplno využíva a po prvom manželovi má dom, v ktorom sa konala silvestrovská žúrka, po druhom má Emelko a po treťom byt v Žiline a chatu v Tatrách. Oblečená bola klasicky k svojmu charakteru. Na 100-kilové vypasené telo si natiahla legíny, tak, že sa jej na prednej časti objavila ťavia stopa a riť sa jej obalila kvetinovým vzorom, kde v kľudovom stave boli na tých legínach zobrazené 7 krásky, ale rozmery jej rite naťahali tento milý kvietok na slnečnicu skombinovanú s masožravou obludou z filmu Adéla ešte nevečeřela. Ďalšie dámy na žúrke na tom neboli o nič lepšie. Alkoholičko Aniko, ktorej už bežná konzumácia tekily nič nerobila, všetkých nútila na ruskú verziu pitia tohto alkoholu, čo znamená, že si šňupnete sol do nosa, vypijete decový stakan tekily a citrón si nacvakáte do oka. Moja manželka, aby nebola za lúzerku, to vyskúšala tiež, ale dostala sa len k šňupaniu soli, čo jej spôsobilo také podráždenie sliznice, že sa jej z nosa pustila krv. Vyzerala jak tá nešťastnica z Pulp Fiction, čo ju tam Travolta ratoval, akurát teda, že stihla prebrať skorej, ako jej bolo treba pichnúť adrenalínovú injekciu priamo do srdca. Aniko, ktorá celý tekilový rituál ruský dotiahla až do konca, na to všetko kúkala červenými očami vyštípanými od citróna a na druhý deň ju brali na očné, lebo sa jej začala odbupovať sietnica. Invalidná dôchodkyňa Emeše bola ďalšou do partie. Nejavila žiadne známky toho, že by mohla parkovať na invalidoch a mne bolo blbé sa jej pýtať, že ako je možné byť v 50-ke v invalidnom dôchodku, keď dokáže na pesničku Ona má rada pomaranče tancovať od zemok. Ale 2 hodiny po polnoci, keď už som mal v sebe nejaké to promile, čo teda musíte mi odpustiť, ale bez toho, aby som sa neožral, by som tú dámskú jazdu neprežil, takže jemne potúžený som stratil zábrany a ako to už býva, presne tam, kde stratíte zábrany, nájdete odvahu, tak som teda vyslovil tú otázku, že ako je možné, že vo veku 50 rokov je na invalidnom dôchodku. Miesto odpovede mi jednu priebala, vraj ona má 38. A viac so mnou odmietala baviť. Ale nad ránom, keď som sa išiel na 5-krát vyšťať a 3-krát vygrcať, celú noc som chodil tak na striedačku, ale takto nad ránom som si spravil také kombo, tak z okna hajzla som zbadal, ako sa ide vešať na starú lipu a pochopil som, že ten invalidný dôchodok bude mať svoje korene psychického charakteru. Nevedel som čo skôr. Aj moč, aj tyčka sa mi pri tom pohľade zasekli na pol ceste, len som si nebol istý, či v tomto stave budem schopný takoho ukecať, aby sa nevešal. Našťastie to osud vyriešil za mňa a Emeše sa zjebala zo stoličky ešte skôr, ako si stihla dať slučku na krk. Takže miesto odchodu na druhý svet odišla len smerom do nemocnice so zlomenou kľúčnou kosťou. Zobrala ju tá istá sanitka ako Aniko s odlupujúcou sa sietnicou. Chcela sa do sanitky napchať aj Ildiko, ale jej stav vyhodnotil lekár ako nezávažný. Nos mala síce jak Depardieu v najvyššom štádiu alkoholizmu a tým, že nemala v nose sliznicu, sa nadrbala už len tým, že stála nad hrncom, v ktorom sa varilo víno. Molekuly alkoholu sa jej naviazali rovno na krvný obeh a najebala sa ani nevie ako. Doktor podišiel aj ku mne, že či sa nezväziem, ale ja som svoj stav nevyhodnotil až tak vážne, na čo ma on vyviedol z omylu, že ma nechce brať ako pacienta, ale ako morálnu oporu, lebo Aniko vraj väzie už asi 20. krát a vždy sa ho snaží počas jazdy sanitkou pretiahnuť. Vraj ju vzrušuje zvuk zapnutej sirény. Tak som mu poradil, nech tú sirénu nepúšťa. To už vraj skúšal
ale že je to ešte horšie, lebo tú sirénu začne napodobňovať sama Aniko až do momentu, kým jej nestvrdnú brľavky na maximum. A dostane sa do erotického tranzu, v ktorom naberie obrovskú fyzickú silu a je vraj ťažké sa ubrániť. Za tých 10 jazd má nerozhodné skóre ten saniťák. Vtedy som ešte netušil, ale teraz s odstupom času môžem skonštatovať, že nerozhodné skóre je celkom fajn. Samozrejme až do momentu, keď ti nejaký mladý Fín šupne rozhodujúci gól v predĺžení. Každopádne Silvester to bol zaujímavý. Okrem iného aj vďaka tomu, že dámy o polnoci spustili ohňostroj napriek zákazu mestskej časti, v ktorej sme sa nachádzali. Susedia, ktorí mali psov, sa tomu zákazu určite potešili a svojich miláčikov nehali voľne pobehovať po záhrade, lebo netušili, že Eržika a celá partia okolo nej budú mať nariadenie mesta hlboko v piči a že Eržika minula celé výživné vo výške 3000 eur na nákup pyrotechniky. Kúkal som už po obede v televízii prenosy o silvestrovských oslav z rôznych metropol a tento bol tak na úrovni Sydney. Polícia prišla asi pol hodinu po začiatku ohňostroja a ten ešte zďaleka nekončil. Eržika policajtom tvrdila, že netuší, kto jej na záhrade rozložil tento arzenál a tvárila, že jej vybuchujúce čertové gule, či jak sa volal ten aktuálne práskajúci bazmek volal, vadí viac ako všetkým ostatným susedovým psom, ktoré sa rozutekali na kilometre ďaleko. Štýlom, že vlčiak od suseda právnika skočil cez plot vo výške 2,10 m, čím vytvoril európsky rekord a jazvečík od suseda naproti sa podhrabal. Čím síce rekord nevytvoril, ale v panike prehrízol elektrické káble a celá ulica ostala bez elektriky. Ešte asi tak pol hodinu nikto nevšimol, lebo ohňostroj ožiaril všetko v okolí 1 kilometra a v tom hluku nikoho nenapadlo pozerať telku, ale keď ohňostroj okolo 12:30 skončil, tak nastala strašná tma a ticho. Ja som najprv myslel, že som ohluchol a oslepol, až potom mi docvaklo, že problém bude kde inde. Aj policajti boli z celej situácie dosť na nervy, lebo v takom randáli, ako sa nachádzali, bolo len veľmi ťažko spísať zápisnicu o udalosti. Nerozumel som ničomu, ani keď stál kúsok odo mňa takto a hučal mi do ucha, ako moja žena, ktorá mi celý čas niečo kričala do ucha a ja som rozumel, že jej treba čurať, tak jej vravím, dobre moja zlatá, však choď. Ukazoval som smerom do chalupy, až neskôr vysvetlo, že ona mi vinšovala krásny nový rok a nechápala, prečo ju od seba odháňam. Eržika nakoniec teda svoju výpoveď o tom, že s ohňostrojom nemá nič spoločné, poslala policajtovi SMS-kou. To samozrejme vyžadovalo, aby jej dal na seba číslo. A to chudák nemal robiť, lebo čo som tak počul, tak odtedy mu Eržika posiela nemravné SMS-ky tak často, až chudák požiadal o preloženie do Sečoviec. A to napriek tomu, že má u nás ženu a 3 deti. Takže takto u nás prebiehal Silvester, z ktorého sa spamätávam doteraz a tak vám neviem zaručiť, že v pondelok bude nový epizóda, ale vynasnažím. Mozog mám síce stále o 2 čísla väčší jak lepku, ešte stále trošku nepočujem vinou ohňostroja a 2 dni som pomáhal hľadať susedových psov. Jazvečíka sme našli v kukučkinom hniezde asi 3 km hlboko v lese, čo bolo prekvapivé aj pre mňa a to som teda v živote videl toho naozaj veľa. Moja žena mi navyše nadáva vždy, jak ma zbadá, lebo som pomýlil v SMS-ke a miesto šťastný nový rok som jej napísal, že nech sa už konečne naučí variť. Snažil som vyhovoriť na to, že mám aktivovaný autokorektor gramatiky v mojom mobile, ale až taká jebnú to zase není, aby mi to prešlo. Takže sa dávam pomaličky dohromady a po 3 kráľoch mi hádam prídu aj 3 esá. Každopádne chystám pre vás na nový rok 2024 novinky a budete ma môcť sledovať nem iba posluchom, ale aj podivom. Viac vám poviem, keď sa veci správne posunú. Dovtedy sa počujeme na Spotify a ak by ste chceli nejaký exkluzívny materiál, tak skúste Toldo na toldo.app. A ak by ste nás chceli vidieť naživo, tak choďte na Láslo.sk a pozrite, kde všade tento rok s Ildikou hráme. Či už Lacikám nedráždi, alebo historky od susedov. No a čo ešte som chcel povedať? Ja sa pripomínam Žilinčanom, že Lacikám nedráždi posunuté z novembra hráme 18. januára v Dome odborov. Teším na vás opäť o týždeň. Vysont Látáš.